Ja, čaute, som Badon aj s Dangerom. Áno, pri druhom challenge a dúfame, že vám to nevadí, pretože tento challenge natáčali už viacerí, počkaj, takto dobre. Však sa posunú trochu do... Však nevidno. Viacerí youtuberi, takže dúfam, že nebude vám to vadiť, keď to natočíme my, ale mne sa to hrozne páčilo, tak som si povedal, že natočíme to ešte. Máme jarné prázdniny, tento raz má východ, áno, takže ešte by mali byť maximálne 2 videá cez jarné prázdniny. No a môžeme sa pustiť do akcie. No. Takže Samovi nechám, Badownovi nechám prvú otázku, môže učítať. Má 7 sekúnd na to, aby si mi povedal meno, priezvisko českého prezidenta. Zeman. 1 bod. Ideš ty. OK, takže teraz idem ja. No, skončil som. Som fakt vedavý, kto to vyhraje. Ja mám otázky a úlohy, takže... Odkedy do kedy trval stredovek? Čo? Odkedy do kedy trval stredovek? Viem, že do 20. storočia. Konec, chcel som rok. Do od 476 do 1492. To vieme, bo tam bol Kolumbus, našiel chcieť Ameriku. Áno. Ideš teraz ty. Ja mám tvrdý papier, mám taký tenký, že ja... No, do mňa, lípo. Má 7 sekúnd a musíš... Preboha, po sebe nevie čítať. Počkaj. Si chápete toto, jak po sebe nemôže vedieť prečítať, to je proste retardované. No, čítaj. Počkaj, keď sa začítam. 1. Aha, musíš urobiť za 7 sekúnd môj portrét. Jaký A kde mám to nakresliť, ty debil, mal si to pripraviť. Čo tu má zošiť? Odštartujem ťa. Máš pero. Vymysli si inú otázku, lebo to nemáš pripravené. Proste, chápete, povedať akú otázku, prestaň. Povedať akú otázku, ani to nemá pripravené. Prestaň a vymýšľaj novú otázku, to je debil. Aj ty? Vymýšľaj novú otázku. Dobre. Za 7 sekúnd prinies toho leťak. Mám! Dobre, bol to... 7. Idem to odniesť. Takú rýchlo som nevidel a jeho úplne. Až mi slzy idú. Z toho, ty vole. Takže mám 2 body a som má 0. Kde? Počkaj. Daj, budem úloha. Kde máš kryt na foťák? Jaký kryt? Tu je všetko. Dobre. Bože, ty si nenormálny. Dobre. Koľko to bolo vlastne sekúnd? Asi tak, 6 alebo koľko. Takže... Prdele, počkaj, hneď som späť. Čo robíš? Zabavujem zatiaľ divákov. A ja ma zabavím na nich divákov, mre. Až ja si neviem pripraviť. A Morčo tam robí. Na záchod ide srať. Máš, štve ma. Som tu. Áno, dobro, už je tu. To je taká super otázka, ktorá mi hrozne páči, takže... Na otázky, otázky. Nie, to je úloha. Dobre, takže, počkajte. Viem, že mi to trvá trošku dlho, ale fakt sa pobavíte. Takže... Máš 7 sekúnd na to, aby si z nohy vyťahol 2 chlpy. Ježi. Dobre. Má jeden. 6, 7. Dobre, už konec. Nemáš tam. Je tam. Není. Je tam. OK, dobre. Dobre, už síce prešlo 7 sekúnd, ale mu to budem počítať. Jež prvočí. Prečo? Daj sem. Nechaj to. No ideš ty. Dobre. Má 7 sekúnd, aby si mi priniesol jablko. Jablko. Raz, 2, 3, 4, 5. Mám. Dobre. Však daj mi ho. Dobrý si. Daj mi ho. Som ho priniesol. Dobre. Uzogrete. Chod to odniesť. Nie, to ja... Nebudeš to, nie. Ja ho chcem. Odnes to. Nie.
Ja už chcem. Na to sme sa nedohodli. Joj! A ja som moc hnusný. More 3 body ma aj dal. Ty máš jeden bod, ja. Počkaj, to už je koľka? Štvrtá otázka. Už som dvakrát behal. Tretiu ideš o to. Tretiu? Hej. OK, takže to je otázka, dáme si trošku chemie. Áno. Chemiu A nenávidím. to je úplne ľahké, to je prvý pokus, ktorý robíte, keď ste šiestáci, aspoň myslíme, to je prvý pokus. Zavri ešte dvere, počkaj, zavri ešte dvere. Takže, máš filtračný lievik, v ňom máš ten špeciálny papier, ten špeciálny, a pod ním máš kadičku. Do filtračného lieviku naleješ vodu zjedenú so sodou a s pieskom. Do kadičky ti tečie čistá voda. Tým pádom si vytvoril čo? Minerálku. Destilovanú vodu. Presne tak. Yeah! 2 body. My sme mali prvý pokus balenie z papiera. Hej. Sme robili popol. Tak teraz ide samo. Štvrtá úloha. Tu je štvrtú. Hej. Za 7 sekúnd otvor okno a zatvor okno. Raz, 2, 3. 3 sekundy, vážne. 3 sekundy. 3 sekundy. Takže ja mám 4 body. A on má 2 body. 2 body máš. OK. Takže idem teraz ja. To je taká sranda, že mňa to neskutočne baví. Keď vyhrávam, samozrejme. Takže. Štvrtá otázka. Aké značky má monitor na počítači? Čom to nejdeš zistiť? 6, 7. Samsung. Toto nevieš, monitor. Jaže bedňa. Jaká monitor z preboha. Ja som nepočul to monitor. OK, takže môžeš ísť tak trošku posuniem, tak dúfam, že to je pohodlnejšie. Takže ideš 5. otázku. Za 7 sekúnd máš rúž. Jaký Na rúž? pery. Nemôžem ho využiť, to sú sestrné veci. Mám smolu, ja to mám za 7 sekúnd si daj rúž na pery. Nemám skade zobrať rúž na pery. Tak si zober, mora, laga, asi nechty. Počkaj, nepoštrtujeme. Dáme si na seba voňavku. 7 sekúnd. To není voňavka. Počkaj, nie, ale ty proste máš také úlohy, že nemáš to ani pripravené a teraz neviem. Však dá si to do tu.